Námetom tohto dielu seriálu Strojové učenie v Pythone budú klasifikačné úlohy na báze neurónových sietí. Bude potrebné rozhodnúť, či daný objekt patrí do nejakej skupiny. Môže to byť binárna klasifikácia, to znamená, rozhoduje sa medzi dvoma možnosťami, napríklad áno, nie. Mali sme už taký príklad, či je huba jedla alebo nejedla, alebo či sledovaná osoba ochorie na danú chorobu. Mali sme tam príklad s údajmi o ochorení na cukrovku indiánskeho kmeňa Pajm. Multiclass klasifikácia, tu identifikujeme cieľ výberom z viacerých možností, čiže napríklad pokiaľ by to bolo zviera, či je to pes, mačka, zajac a podobne. A potom tu ešte máme multilabel klasifikáciu, tou sa zatiaľ nebudeme zaoberať. No a tu je možné cieľu priradiť viacej ako jednu možnosť. Napríklad, ja neviem, nejaký článok alebo video môžeme zaradiť treba do viacerých kategórií, napríklad jedlo a cestovanie a podobne. Najskôr si ukážeme príklad binárnej klasifikácie. Príklad robím v prostredí Google Colaboratory. Ako behové prostredie mi stačí CPU, pretože to nie je taký náročný tréning, ako keď sme trénovali neurónovú sieť na texte knihy. A prípadne si to môžete urobiť na lokálnom počítači v prostredí Jupyter Notebook, ktoré je súčasťou platformy Anaconda. Využijem knižnicu PyTorch na vykreslovanie, využijem funkciu plot z knižnice Matplotlib a na generovanie datasetov a taktiež na rozdelenie údajov na testovaciu a tréningovú množinu použijem modul scikit-learn dataset a scikit-learn model selection. Na generovanie vzoriek budeme používať knižnicu scikit-learn, kde sú rôzne funkcie na vygenerovanie údajov, čiže napríklad môžeme generovať jeden alebo viacero zhlukov, prípadne údaje alebo teda body, ktoré zastupujú údaje, ich súradnice XY zoskupené do rôznych tvarov a podobne. Toto si všetko ukážeme a začneme takým najjednoduchším klasifikačným problémom, kedy sú body rozdelené do dvoch zhlukov, do dvoch skupín. No a my máme pre každý bod identifikovať, do ktorej skupiny patrí. Tu mám potrebné importy, ktoré mi na to treba a ja to spustím. Mám tam aj vizualizáciu, čiže sa mi to vlastne vykreslí. Čiže tu pôjde o to, že pre každý tento bod zistí, či patrí do skupiny týchto červených bodov, ktorí majú hodnotu, myslím, že 0, Y a týchto zelených bodov, ktoré majú hodnotu 1. Tieto body tieto zluky bodov mi generuje funkcia Make Blobs. Súradnice bodov sú generované náhodne. Tu generujem 1000 vzoriek, ktoré sú rozdelené v tomto prípade do dvoch zhlukov. Tento parameter cluster STD mi určuje rozptyl, čiže keby som si to napríklad zmenil na 2, tak pozriem sa, aké zluky by mi to vygenerovalo. Vidíte, že tu sa už začínajú prelínať, takže to vrátim na pôvodnú hodnotu, na 1,3. Tento parameter random state, to je inicializácia generátora náhodných čísel, aby som pri každom opakovaní experimentu, pokiaľ chcem teda dostal rovnaké hodnoty, tak tu dám nejaké číslo, to je vlastne inicializačná hodnota. Ľudia, ktorí pracujú s údajmi, tu načasto dávajú hodnotu 42, však pamätáte si Stopárovho sprievodcu galaxiou, zmysel života, vesmíru a vôbec, hej, je 42, takže je to obľúbená hodnota, tak prečo by som kazil tradíciu. No a tu mám vlastne vizualizáciu týchto vygenerovaných bodov, čiže vrátim sa k parametru 1,3. V poli X sú súradnice jednotlivých bodov a v poli Y je zaradenie, do ktorej skupiny patrí, čiže 0 alebo 1, čiže buď patrí do červenej alebo do zelenej skupiny. Údaje máme zatiaľ v poliach NumPy, čiže tu vidíte array, takže aby sme s nimi mohli počítať pomocou funkcií z knižnice PyTorch, tak použijeme konverziu na tenzory. Nechám si vypísať prvých 5 hodnôt. Takže idem rozdeliť údaje na tréningovú a testovaciu množinu. Také osvedčené pravidlo je, že 80% údajov bude v trénovacej množine a v testovacej množine, na ktorej si budeme overovať, ako dobre funguje náš model, tak tam bude 20% údajov. Tieto údaje, ktoré sú v testovacej množine, náš model nebude poznať. Na rozdelenie použijeme funkciu Train Test Split, a tento parameter test size rovná sa 0,2, tak určuje, že sa má to rozdeliť pre testovaciu množinu 20%, 0,2 a pre tréningovú množinu 80% a zase je tu inicializácia generovania náhodných čísel, čiže moje obľúbené 42. Keď to spustím, tak zistím, v tréningovej množine mám 800 vstupov a 800 výstupov a v testovacej množine mám 200 vstupov a 200 výstupov. V ďalšom kroku vytvorím model neurónovej siete. Ten bude odvodený od triedy NN modul z knižnice PyTorch. Pokiaľ trénujeme zložitejšiu neurónovú sieť, tak pokiaľ máme GPU NVIDIA alebo v tomto prostredí Google Colaboratory, si označím túto možnosť behového prostredia T4 GPU. Tu na to nemusím robiť. Pre túto neurónovú sieť, ktorá mi bude rozdeľovať body do dvoch skupín, vytvorím dve lineárne vrstvy. Prvá vrstva má dve vstupné funkcie a vytvára 5 výstupných funkcií. Týchto 5 výstupných funkcií je zároveň vstupom do druhej vrstvy, ktorá má potom jeden výstup, čiže vstupujú tam parametre x, y a vystupuje či hodnota 0 alebo 1, či to patrí alebo nepatrí do príslušnej skupiny. Takže tento model má dva vstupy, hranice bodov XY, 5 neurónov v skrytej vrstve a jeden výstup, takže tu je kód. Čiže tu nám mám počet skrytých neurónov, dal som si to ako parameter, keby som ten model nefungoval dobre, tak to môžem, alebo bol by pomalý, tak to môžem zvyšovať, znižovať. Tu nám mám konštruktor, v konštruktore sa definujú všetky parametre, čiže ja tam definujem dve lineárne vrstvy. V konštruktore, čiže v metóde init s dvoma počiarníkmi, musím povinne volať konštruktor rodičovskej triedy, čiže super init. No a definujem tu ešte funkciu forward pre dopredný prechod pri predikcii. Pri trénovaní pôjde spätný prechod cez optimalizer, pričom budú sa optimalizovať parametre tých skrytých neurónov, takže to spustím a vytvorím si, to zatiaľ mám len definovanú triedu, model 1, no a vytvorím si inštanciu tejto triedy a tu vidím, že model má dve vrstvy, vrstva 1 lineárna má 2 vstupy, 5 výstupov a druhá vrstva má 5 vstupov, čiže to sú vlastne výstupy prvej vrstvy a jeden výstup. Korekcia alebo bias je true, to si vysvetlíme, keď budeme preberať neurónové siete podrobnejšie. Teraz definujem stratovú funkciu a optimizer, alebo teda optimizér. No a táto stratová funkcia vlastne zisťuje, aké chybné sú predpovede modelu. Čím vyššia je hodnota stratovej funkcie, tým je ten model horší. No a pre úlohy binárnej klasifikácie použijeme funkciu binary entropy loss, čiže to je binárna krížová entropia, ale v tej knižnici je aj podobná funkcia, ktorá má však zabudovanú aktivačnú, alebo teda sigmoidnú vrstvu, čiže by mala byť stabilnejšia. O sigmoide si ešte niečo o chvíľu povieme. Optimalizátor použijeme optim SGD na optimalizáciu parametrov. No a rýchlosť učenia nastavíme 0,1, čiže tu nám máme stratovú funkciu A dal som si do komentára, keby som mohol, by som použiť aj stratovú funkciu bez tejto sigmoidnej vrstvy. Spustím. Mám model, ale tento model ešte nemám natrénovaný. Takže skúsim si spustiť predpovede a nenatrénovaného modelu, čiže tento model zatiaľ totálne netuší, o aké údaje sa jedná. Vlastne generuje predpovede a vidíte, že bez ohľadu na to, som tam pustil testovacie údaje, bez ohľadu na to, že aké sú tie hodnoty týchto údajov, tak generuje niečo okolo 0,5, čiže netuší, či to patrí do triedy 0, čiže napríklad do zelených vzoriek alebo do triedy 1. V podstate platí, že čím táto hodnota je bližšie k 0, tým to patrí do triedy 0 a čím bližšie je k jednotke, tak tým viacej si model myslí, že vzorka patrí do triedy 1. No a tieto logity, to sú nenormalizované predpovede modelu. Sú výstupom metódy forward, čiže tejto metódy. Keďže model máme nenatrénovaný, tak v podstate sú to náhodné čísla. A teraz napíšeme kód pre trénovanie modelu a vlastne toto trénovanie modelu prebieha v slučke pre daný počet iterácií, čiže toto je jednoduchý problém a tie údaje sú od seba, by som povedal, dosť, keď sa pozrieme na ten graf, čiže tá deliaca rovina, keď si to v grafickej podobe, to bude nejaká takáto priamka, čiže tu nám stačí, dajme tomu, nejakých 100 iterácií. No a bude to vlastne bežať v slučke, čiže tento model vygeneruje predpoveď pri doprednom prechode. No a následne zistí, vypočíta stratu, čiže stratovú funkciu. Tu je použitá aktivačná funkcia sigmoid. Následne sa vynulujú gradienty optimalizátora, čiže tie parametre, ktoré budem nastavovať. A teraz ich budem prepočítavať pre konkrétny tréningový krok. No a tu ide vlastne spätné šírenie, čiže backpropagation. A tu sa vypočíta gradient straty vzhľadom na každý parameter modelu, ktorý sa má optimalizovať. Optimalizer v tomto kroku optimalizuje parametre modelu, čiže tej skrytej vrstvy, tak, aby sa dopredný prechod urobíme aj na testovacej množine. No a vypíšeme priebeh. Toto tu pre 100 iterácií celkom jednoduchých zbehne rýchlo, takže keď to spustím, dal som si to vypisovať po každej 10. iterácii. No a vidím, že tá chyba mi klesá tak v tréningovej, ako aj v testovacej množine. Takže tento model funguje. Už ako dobre funguje, to by som zistil napríklad pre porovnávanie, a ja to urobím tak, že si to celé zvizualizujem, čiže vykreslím do tohto obrázka hranicu pre rozhodovanie, čiže to bude nejaká buď čiara alebo krivka, a v jednej, ktorá rozdelí túto rovinu na dve časti, a v jednej budú, alebo na viac časti, a v každej časti budú body, ktoré by mali patriť do danej kategórie. Tu je funkcia, v podstate nie je to zložité, a mám tu táto funkcia sa mi bude hodiť nielen pre binárnu, ale aj pre multiclass kategorizáciu, čiže mám tu rôzne aktivačné funkcie a funkciu Softmax, to si potom ešte ukážeme. No a tiež tu počítam predpovede, aby som mohol vykresliť dva grafy, jednak tú deliacu rovinu, alebo teda pre testovaciu množinu aj pre tréningovú množinu. Takže si to spustím. Tým sa mi vlastne len definuje funkcia, graf hraníc rozhodovania. Ona sa tu potom jadrom je vnútorná funkcia, hranice rozhodovania, ktorá sa volá pre tréningovú aj pre testovaciu množinu. Takže to spustím a v podstate bude jasné, o čom som rozprával. V tréningovej množine bola hranica stanovená takto, alebo teda graficky sa dá vyjadriť takto, čiže v podstate celkom fajn. a v testovacej množine to tiež bude fungovať. Takže toto je vlastne binárna klasifikácia, či daný bod patrí do jednej alebo do druhej skupiny. Ukážeme si podobný problém, ale pre zaradenie do viacerých skupín, čiže pre multiclass klasifikáciu. Znova použijem tú istú funkciu, avšak počet hlukov bude 3, čiže vygenerujem 3 hluky bodov zelený, červené a žlté. No a teraz presne to isté spustím, čiže prebehne mi tam konverzia týchto polí, čo sú súradnice XY na tenzory. Rozdelím to na testovaciu a tréningovú množinu. No ale keďže to už bude taký zložitejší problém, čiže tuto už tých čiar bude viac, tak dám tu model, ktorý bude mať 3 lineárne vrstvy, pričom tá skrytá vrstva bude mať 8 neurónov. Takže to spustím, vytvorí sa mi inštancia modelu, čiže dva vstupné parametre, súradnice tých bodov. Z prvej vrstvy ide 8 parametrov do skrytej vrstvy, tá má tých 8 parametrov alebo 8 funkcií na vstupe, potom má ešte rovnako 8 funkcií na výstupe a tie idú ako vstup na poslednú vrstvu, kde sú na výstupe vlastne 3, čiže zaraďujem to buď do kategórie 1, povedzme zelené, do kategórie 2, povedzme červené a do kategórie 3 žlté body. Je tam podobný kód na trénovanie, akorát tu je použitá funkcia Softmax a táto funkcia Softmax nám vypočíta pravdepodobnosť, že tá predikčná trieda je skutočne predpovedanou triedou v porovnaní s ostatnými možnými triedami. Spustím si to a znova to trénujem. Teraz to trénujem zase na 100 iteráciách, možno to bude stačiť. No a vidím, že tie stratová funkcia mi rýchlo klesá a pri vizualizácii vidím, že to celkom pekne našiel s jednou jedinou chybičkou. No, dalo by sa povedať, že dosiaľ sme to mali celkom jednoduché, keďže vždycky tá hranica boli nejaké priamka alebo nejaké priamky. A teraz si urobíme iný príklad binárnej klasifikácie, ako som už tu ukazoval, tak použijem toto, že nechám si vygenerovať dva zhluky bodov, ktoré budú, jedna skupina bude zhlukovaná do vonkajšieho kruhu a druhá skupina bude zhlukovaná do vnútorného kruhu. Aj si to nakreslím, takže z toho obrázku to bude jasné. Čiže mám tu červenú skupinu bodov vo vonkajšom kruhu a zelenú skupinu bodov vo vnútornom kruhu. No a teraz vlastne úlohou neurónovej sieti bude pre každý bod rozlíšiť, či patrí do tejto skupiny alebo do tejto skupiny. Čiže tu je jasné, že tá deliaca rovina by mala byť niekde tuto v tomto medzikrúží. Takže znova idem to prekonvertovať na tenzory a idem rozdeliť údaje na testovaciu a tréningovú množinu. Skúsim len tak zo srandy použiť ten istý model neurónovej siete, ktorý som použil v tej prvej klasifikačnej úlohe, kde výsledkom bola deliaca rovina taká pomyslená v tvare priamky. Tu už som si dal do poznámky, že moc to fungovať nebude, pretože body nie sú na priamke, ale na kružnici. No ale vyskúšam to. Čiže spustím to, vytvoril som takú jednoduchú sieť, ktorá má dva vstupy, skrytú vrstvu s 5 neurónami a jeden výstup. Zase definujem stratovú funkciu, tú lepšiu, so sigmoidnou vrstvou, optimalizátor. No a tu nám mám ešte vysvetlenie tejto funkcie squeeze, ktorá mi zredukuje dimenzie, čiže počet dimenzií tenzora vždycky určíme tak laicky podľa počtu otváracích zátvoriek, čiže tento tenzor má dva rozmery, druhý rozmer nepotrebujeme, takže cez funkciu squeeze to zredukujeme, takže výsledkom bude tenzor, ktorý má tuto len jednu hranatú otváraciu zátvorku, takže má len jeden rozmer. No a idem to natrénovať, skúsim to na 200 iteráciách. No a vidím, že ani tu mi to neklesá, že v podstate stále tá stratová funkcia zostáva na rovnakej úrovni po každom prechode, čiže ten model je zlý. No a prečo je zlý? a to mi odhalí hneď vizualizácia, čiže vidíte, že on síce sa snažil určiť nejakú deliacu rovinu v tvare priamky, ale nech by to robil akokoľvek, tak samozrejme nikdy sa netrafí, čiže tam deliaca rovina bude nejaké takýto kruh. Takže v tejto podobe to stále háda. No a tento model, keby som, je zlý, hej, nefunguje, takže mohol by som v tomto prípade čo urobiť? Mohol by som pridať ďalšie vrstvy, to mi nepomôže. Môžem pridať, možno, že by som pomocou nejakých lomených čiar dosiahol nejaké rozdelenie. Mohol by som pridať skryté neuróny, ani to mi nepomôže. Zmena rýchlosti učenia tiež nie. Zmena stratovej funkcie, no, dajme tomu, ale dôležitá je tu zmena aktivačnej funkcie, čiže na niektoré prípady sa viac hodí nelineárna aktivačná funkcia, čiže tu použijem aktivačnú funkciu ReLU. A táto aktivačná funkcia funguje tak, že pre hodnoty menšie ako 0 dáva 0 a pre hodnoty väčšie ako 0 vstupu dáva lineárny výstup, čiže v podstate až od 0 dáva, keď je na vstupe, dajme tomu, ja neviem, 6, tak aj na výstupe bude 6. Takže modifikujem model s tým, že je tu aktivačná funkcia ReLU a všetko ostatné zostáva rovnaké, takže idem to spustiť. Čiže mám tu, vlastne pridal som ešte jednu skrytú vrstvu a tá má 10, každá z týchto vrstiev má 10 neurónov. Stratová funkcia aj optimizer zostáva rovnaké. No a idem to trénovať, dajme tomu skúsim to najskôr pre 1000 iterácií, aký bude výsledok. A to trénovanie ide celkom rýchlo. No a skúsim vizualizáciu. No vidíte, už to v podstate síce neohrabané, také ako keby to niekto neumelo načrtol, ale v obidvoch prípadoch to celkom správne rozdieluje tie body na jednu a druhú množinu. Skúsim, čo by sa stalo, keby som tam dal 2000 iterácií. Ale musím to spustiť odtiaľto, vrátanie modelu, stratovej funkcie a trénovanie pre 2000 iterácií. Tiež to zbehlo celkom rýchlo. No a skúsim, či sa mi to trocha vyhľadí, zaoblí. No a trocha hej, čiže v podstate tu nás i tých 2000 iterácií by malo zmysel. V ďalšom príklade ešte znova využijem túto knižnicu a skúsim body, ktoré sú takto skupiny bodov, ktoré sú zoradené do takýchto vnorených polkruhov, čiže tu bude nejaká deliaca rovina takto, takto, takto nejako, ťažko povedať, uvidíme. Čiže znova si to spustím, vrátanie vykreslenia tých bodov, čiže mám takto body v červenej a zelenej skupine. Na to som použil funkciu make moons, čiže v podstate také polmesiace generujem. Znova to prekonvertujem na tenzory, rozdelím na testovaciu a tréningovú množinu, no a použijem takýto model neurónovej siete, v podstate rovnaký ako v predchádzajúcom príklade. Tiež má aktivačnú funkciu ReLU a v prvej vrstve má 2 vstupy, 10 výstupov, druhá vrstva má tiež lineárna 10 vstupov, 10 výstupov a tretia má 10 vstupov a 1 výstup, čiže keď to klasifikujeme 0 alebo 1. Stratová funkcia, optimalizer a tréning, čiže to spustím, idem to trénovať pre 1000 iterácií, zase to trvalo len nejakú 1 alebo 2 sekundy. No a zaujíma ma vizualizácia, čiže vidíte, že celkom fajn stanovil hranice takto, keď si to vizuálne nechám zobraziť, čiže pre testovaciu množinu úplne ideálne a tu je to také niekoľko bodov je na rozhraní. Tu mám ešte pre zaujímavosť kód, keby som chcel generovať predpovede, ale ten kód je integrovaný aj v tej funkcii na vykreslenie tohto grafu. No a keď je sumárový dobre, ako sa hovorí, ide na lat, čiže ešte urobím príklad pre zluky bodov v špirále. Na to som si požičal z internetu kód na vygenerovanie. Uvidíte, o čo sa jedná, keď to spustím a vykreslí sa mi graf. Čiže tu mám zase 3 skupiny údajov a oni sú takto usporiadané do špirály, čiže zelené body, žlté body a červené body, čiže tu už tie hranice v žiadnom prípade už nebudú priamky. Uvidíme, ako si s tým poradí neurónová sieť, čiže skonvertujem to na tenzory. No a model bude v podstate rovnaký, 2 vstupy, 10 výstupov, skrytá vrstva má 10 vstupov, 10 výstupov a stratová funkcia je krížová entropia a tu na je optimalizačný model Adam. Je to často používaný model, používali sme ho aj v tých príkladoch na predikciu jedlých jedovatých húb a taktiež pre tú predikciu cukrovky u indiánskeho kmeňa. Takže spustím trénovanie, nechal som tam 1000 iterácií. No a nechám si vykresliť graf vizualizácie. No a vidíte, že si s tým celkom poradil, dokonca úplne dobre. Hej. Toto tu na je nejaký prienik, ale tu na nie je žiadny bod, čiže tie body zelené, žlté a červené aj v testovacej, aj v tréningovej množine rozdelil veľmi dobre. Takže ak to zrekapitulujem, tak som ukázal klasifikačný problém jednak pre zaradenie bodov do dvoch skupín, čiže binárna klasifikácia, prípadne do viacerých skupín, čiže ja som to ukazoval vždycky na zhlukoch bodov. No a potom som sa s tým ešte troška pohral, že tie zhluky bodov som pomocou funkcií z tejto knižnice scikit-learn usporiadal buď do sústredných kruhov, alebo takto do polmesiacov. Na týchto príkladoch je vidno, že ten kód je s využitím knižnice PyTorch pomerne jednoduchý. No a postupne budeme vysvetľovať čoraz väčšie podrobnosti tých funkcií, ktoré sú použité hlavne v tom modeli neurónovej siete.